No bože, to je krví. Stále krváce, nejde to zastavit. Mákajte, chlapci, klesa mu tlak. Tampon. Potrebujeme ďalšiu krv, rýchlo. Sorka, doktor, ale táto je posledná. Ten chlapec potrebuje krv, inak nám tu exne. Bčka plus je málo. Tak pohnite zadkom a zožente ju. Mákaj, chlapče, mákaj. Poď, poď, poď. Čo by povedal tvoj indiánsky brat, keby si to teraz vzdal? Poď, chlapče, poď. Tlak stále klesá. Fibriluje. Defibrilátor. Pozvodí. Máme nás to. Nabité. Odstupte. Vývoj. No, opuch mozgu zatiaľ nemá a dúfam, že aj nebude mať. A čo sa týka nohy, tak tá sa určite zahojí. No, hlavne ho nenúďte hravať hokej. Súhlasím. Ja. Tak to vám povedal, že ho nutím. Práve naopak, my so ženou sme sa ho snažili od hokeja odhovoriť. Ale vratko, jeho kamarát, ten, čo ho práve operujú. Potrebujeme krv, súrne. Akože nemáte? Na sále im kolabuje 10-ročný chlapec a vy mi poviete, že nemáte krv? Prepáčte. Tak... Moment. Ja som 2-ročným darcom, ktorý mám tu aj preukaz. Akú krv, vratko, potrebuje? B plus. Vy máte? B plus. To je buď náhoda, alebo zázrak. Dobre, výborne. Máme dárcu, choďte so sestričkou, rýchlo. Tak vidíš, mladý, ako je to na tomto svete zariadené? Toto je zákon zachovania pomoci. My sme zachránili teba pre tvojho otca a teraz tvoj otec zachráni tvojho kamaráta pre teba.